Ahojte, milí priatelia, vítajte pri druhej časti môjho omalovávankového turné rokmi minulými. Pokračujeme poličkou číslo 2, Mysteria. To je nová kráska, ktorú mám chvíľku. Zatiaľ len tento prvý obrázok. Bol to hlavne Prismacolor a na pozadie, myslím, že to bol Mondeus vodou rozmývateľný. A na zvyšok som si na tieto ďalšie krásne obrázky zatiaľ netrúfla. Chce to ešte cvik. Alfons Mucha. Tu mám viacej obrázkov. Taktiež kombinácia vodorozmývateľné, myslím, že mondovský a na dokreslenie polikolorky. By to ešte niekde mali byť ďalšie obrázky. V tejto omalovánke je veľmi fajn papier. Úplne v pohode je vodou. To je ďalší. Myslím, že tu na som použila asi Mungio pastely, vodorozmývateľné, to pozadie. Tie farbičky to nejako pripomínajú. A zvyšok bude kombinácia zase Mondelusky a možno trošku Dervent. Nie som si úplne istá. A posledný, to mám aspoň poznámku, Faber-Castell a Prizmy. Takže, Alfons Mucha. Tu mám až jeden obrázok. Tuto malovanku som si, ako som už spomínala v nejakom videu, kúpila na nácvik vymalovávania kvetov a myslím, že je tu vtáčikov veľa, ale zatiaľ žiaľ len tento jeden. Myslím, že tu som testovala na pozadí prvýkrát Kohinoor akvarelové farby. Tie sú super, ale zatiaľ som ich dosť málo využívala. A zvyšok je Prismacolor. Takže tu viac nie je. Fairy and Friends od Barbary Lanzi. Malo byť viac obrázkov. Tu je jeden. Neocolor 2. Lyra Aquacolor a Prismacolor kombinácia. Myslím, že je tu ešte jeden. To som kedysi dávno robila do jednej výzvy. Polská omalovánka. Myslím, že len tento jeden dokončený. Pozadie sú teda soft pastely od Kohinooru. A potom na dokreslenie polikolorky. Pred fázou media s vodou som mala, asi ako všetci, na pozadie pokus využívať soft pastely, ale bohužiaľ nejako ma to nebavilo, nefungovalo to. Teraz ich ešte občas vytiahnem a skúšam ich použiť, keďže ich mám. A toto je práve z toho obdobia, kedy som skúšala, aké by to bolo malovať so soft pastelmi. Myslím, že strom som si robila podklad, pozadie určite aj ten mesiac. A potom som to dokončila pastelkami. Ďalšia taká. Toto malovanka má celkom pevný papier. A toto budú historické kúsky. Toto je takisto jeden z tých prvých obrázkov, to je október 2016. Takže je to jen sranda pozerať, ale takto s odstupom času. Toto je tiež zhruba z toho obdobia. To si pamätám, že som bola hrozne nešťastná z toho prechodu, že sa mi nepodaril urobiť pastelkami. Ale inak fajn. A plus tu mám rozmalované niektoré obrázky. A chcelo by to dokončiť. Toto už je z takého novšieho času.
Viem, že som si to... Áno, to som si chystala. Tak toto vyzerá, keď si chystám podklad akvarelom, buď Derwent Intense, alebo pastelmi. Vlastne si takto nachystám nejakú farebnú predstavu a potom to vlastne dotieňovávam do tej konečnej podoby. Buď tými vodnými médiami, akvarelom, inktenskami alebo proste čím sa mi chce, alebo pastelkami. To sa mi celkom páči a tu mám už oblohu hotovú. Tie mraky sú fajn, tie sa mi páčia a vlastne chýba tá zospodná časť dokončiť. A tento druhý obrázok vlastne celý. Tam mám len základ. Disney s predlohou, super vec na učenie. Mám dokončený tento. A potom ešte hneď tu na začiatku. Tu som bola trošku nešťastná z tej oblohy, pretože keď pozriem originál od Thomasa Kinkada, tak mu tie farby tak krásne k sebe ladili a mal to nejakú atmosféru, náladu zapadajúceho slnka. Ja to mám príliš farebné, veľmi sa to nevydarilo. Táto časť odtiaľto dolu je fajn, ale táto sa mi vôbec nepáči. Ja vám pozriem, že som ju vlastne ani nedokončila. Bola som nešťastná, že som vlastne toto pokazila a túto časť som už ani nedokončila. Ale Mickey Mouseovia sú super. Dluk. Tu mám myslím, že len jeden obrázok. Niektoré omalovanky sú tak skvelé, napríklad tento luk mám v nich. Ani nie, že strach malovať, ale šetrím si ich, tak by som to skôr nazvala. Takže v nich pomenej malujem, stále si hovorím, že prídem k ním, alebo vrátim sa k ním až vtedy, keď budem mať viacej skúseností, aby som z tej obrázky nepokazila. Takže do lúky jedna z nich, zatiaľ som len tento jeden vymalovala. A myslím, že bol prizmakolorkami, ak si dobre pamätám. To isté platí o tejto malovanke. Mám tu síce tú úvodnú stránku rozmalovanú, ale chcelo by to ešte dokončiť. Mám hotový jeden obrázok. Nevyšiel mi farebne úplne podľa predstav, ale nie úplne zlý. Myslím, že to je celé Faber-Castell, ak sa dobre pamätám. Potom tu mám omalovánku od Black River Art. A tie obrázky sú skvelé. Keď som to aj hľadala, oni sú myslím, že pôvodne originálne malované na akvarely. Preto som sa rozhodla aj v tej omalovánke už nevymalovávať, ale snažím sa to trošku svetlejšie, tlačiť si to priamo na akvarelový papier a vymalovávať si to na akvarelovom papieri. Takže originál v nej som vymalovala zatiaľ len jeden obrázok a ostatné si už keď tak vytlačím na papier. A teraz neviem, čo rýchlo nájdem. Tak tento. Ten je vymalovaný celý pastelkami. To isté platí aj o tejto ďalšej omalovánke. Tam sú zase takéto čierno-bele grayscale. Len mne sa zdajú niektoré tie pozadia tmavé. Možno, že by to šlo prekresliť. Neviem, neskúšala som to grayscale. Myslím, že toto je jediná, čo mám. A tie obrázky sú fajn. Tiež zvažujem, že asi ich skúsim zosvetliť vo Photoshope a potom vytlačiť na akvarelový papier. Ale neskúšala som. Zatiaľ som to tlačila len na obyčkový papier. A vlastne som vymalovala tieto dve. Tu boli, myslím, že to boli polychromosky a na tie väčšie plochy boli použité kriedy. To bol jeden. A
potom prizmami som skúšala ešte tento obrázok. Je to vytlačené na obyčajnom kancelárskom papieri. Prizma kolorkami sa na to kreslilo super. Len som si trošku zosvetlila tú fotku, aby nebola taká tmavá. Ale asi najbližšie, keď budem mať chuť v nej omalovávať, vyskúšam akvarelový papier. Uvidíme. Myšia hliadka. No, myslím, že dva obrázky a už som z nej veľmi dlho nevymalovávala. Je to už dávno. To mám rozpracované, nedokončené. Mám tu myslím, že dva dokončené, ak si dobre pamätám. Tu je jeden. Celé je to, ak si dobre pamätám, kohinorky, polikolorky. Mal by tu byť ešte jeden. Tento. Takisto, kohinorky. Môj absolútny favorit. Zemľa snova, Tomislav Tomič mal podľa mňa nádherné obrázky. Škoda, že teda má len dve omalovánky, keď teda nerátam piktúru, ale tu som si nechcela kúpiť. Toto je asi jedna z mála, možno jediná omalovka, kde vážne zvažujem, že si kúpim ešte raz túto istú do zásoby, pretože je fakt úžasná a baví ma v nej vymalovávať. Tie obrázky sú plné fantázie, sú proste nádherné. Akurát sú strašne drobučké a trvá to hrozne dlho vymalovať. A tu nám veľmi sa nedajú využívať vodné techniky tým, že to také drobučké, aspoň teda ja neviem až také malé detaily malovať akvarelom, alebo asi akvarelom najskôr, ale toto som sa nepúšťala. Myslím, že som iba na tie väčšie plochy som skúšala. Mám tu viacej obrázkov. Toto je jeden z nich. Tu je zrovna väčšia plocha, takže tu som skúšala Dervent Intense, aj na tie väčšie listy sú derventy. A potom ostatné menšie plochy sú vymalované ešte pastelkami dotieňované. To je jedna druhá strana. No, v zemlesovnej ešte vlastne zemlesnovej sú vlastne ešte tie dvojstrany docela zabijak, že je to fakt veľa kreslenia. Toto je tiež taká kombinácia, na pozadie niečo rozmité na tie väčšie plochy a tie drobnosti, myslím, že boli v tomto prípade Faber-Castell Polychromos. Toto ma strašne bavilo, malo by to byť, že jar, leto, zima. Takže najprv zimná kráľovná, tiež kombinácia vodou rozmývateľných, myslím, že toto boli podľa tejto farby Dervent Intense a zbytok boli pastelky. Biela poska samozrejme. A tu je tá letná verzia. Tu z veľkej časti fungovali Dervent Intense. Ale inak tak pozerám, že v podstate som aj docela využívala asi hlavne na pozadie. A na tie drobnosti si neviem predstaviť. Ešte možno derventky, áno, ale vyslovene tie pastely a tak, neviem. Na pozadie áno, ale inak asi veľmi nie. Ešte tu mám túto jednu dvojstranu. Tá bola skvelá, ale o listoch sa mi ešte snívalo. Asi týždeň. A z veľkej časti bola spravená Dervent Intense a na detaily myslím, že polychromusky. Ešte tu mám jeden. Toto malá lánka mi nebude veľmi ľúto, keď ju raz domalujem, ale tak pri tých detailoch to asi tak skoro nehrozí. To si myslím, že boli polychromosky. To bolo čisto iba pastelkami. Takže úžasná zemne snova. Teraz ďalšia dosť kvalitne hrubá knižka Denis Klete.
Tie sú, mám všetky tri a teda tie sú dosť tučné, je tam veľa obrázkov. Tu na myslím, že mám dokončený len jeden, hej. Toto bolo ešte z éry, kedy som sa pokúšala hlavne veľké plochy riešiť pomocou pastelov, ale tu som to s nimi veľmi nevedela, nechytili mi pekne, je to flakaté, tu sa mi dokonca veľmi nešťastne, lebo tie farby treba aj medzi sebou miešať, lebo inak z toho vznikne tak ako mne taká divná škaredá machula farebná, ale tak chcela som to vyskúšať. Takže vznikom z toho niečo takéto. Takže tu mám tento jeden. Najnovšia, alebo teda posledná od Denise Klete, Gnomovia, super. Ste už asi videli s novou kombináciou. Už myslím, že tu som testovala Mungio pastely vodou rozmývateľné a plus pastelky. A ďalší pozadie je akryl a zbytok sú pastelky. Myslím, že to je všetko. Jednak ak pozerám, ako mám v každej knižke tak po dva obrázky, tak rozmýšľam, že aj do dôchodku budem mať čo kresliť a ešte aj počas dôchodku, aby som vôbec to, čo mám, vymalovala. Toto je ešte v procese, je to len akrylom urobené nebo. A zbytok obrázku je len podklad. A čaká to ešte na vytieňovanie a dokreslenie, ale nie je dokončený. Ale mal by tu byť jeden, myslím, že dokončený, ak sa nemýlim. Tak to bol prvý, ktorý som pokrstila. Magické Vianoce. Myslím, že mám dokončený až jeden obrázok. To je tento z posledných Vianoc. Tu je kombinácia kohinoradské akvarelové farby a Derwent Intense. Myslím, že tento je kreslený mondolúskami. Nápad není môj, je z YouTube kanálu. Myslím, že tá farebná kombinácia je z YouTube kanálu inšpirácia od, myslím, že sa ten kanál volá Coloring Alena. Je to Ukrajinka, ktorá hodne používa akvarelové farby vo malovánkach a robí fakt úžasné obrázky, takže to je vlastne inšpirácia od nej. A tento čaká na dokončenie, vidím to na budúci rok, na Vianoce. Takže to je všetko z tejto malovánky. Magical Journey. Tu by som niečo mohla mať dokončené. To je celé pastelkami. Takisto pastelkami. To je z čias ešte, keď som výhradne len pastelkami kreslila. Myslím, že je tu ešte jeden. Magické mesto. To je Derwent Intense. To už bol, myslím, že mix. Derwent Intense a niečo. A to nie je dokončené, pretože mi to úplne nevychádzalo podľa predstavy. Takže tuto teraz čiernym akrylom sa to snažím nejako prekresliť. Je toto bielým. Tak uvidíme, či sa obraz podarí zachrániť. Posledné z tej poličky, čo mám vymalované obrázky, je Karolina Kubikovská.
To by mali byť Kohinoor akvarelové farby. Mám taký pocit, že by tu mal byť ešte jeden, ak sa nemýlim. Táto knižka, ako má fantastický papier, tak sa strašne zle listuje. Že by nie? Mám taký pocit, že som to ešte jeden pomalila. Tak asi nie. Takže to je tým pádom všetko z tejto poličky. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej časti. Ahojte!